Tak ahoj, vítajte na kanáli For Organ Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na synergickú zváračku od Kovaxu Genimic 220 LCD, takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Základný model Migmagovej zváračky od Kovaxu Genimic 220 po viac ako 5 rokoch dostáva upgrade, teda intuitívne ovládanie pre Genimic 220, tentokrát z LCD. Je to stále zváračka v dvojkombinácii pre obalovanú elektrodu a režim Migmag. Samozrejme sú tu zachované synergické profily. No a jej cena ostáva stále nezmenená, niekde okolo 400 eur. A poďme sa pozrieť na zmeny a inovácie. V balení nájdeme užívateľský manuál, certifikát o testovaní, dve svorky na upevnenie hadičky, či už na rýchlospojku pre zváračku alebo na hadičku na redukčný ventil. No a taktiež vodiace koliesko pre prídavný materiál 0,8 a 1 mm ocel. Ďalej v balení nájdeme kliešte pre uzemnenie, ktoré sú podľa môjho názoru dosť pevné. Nájdeme tu aj medený pliešok pre lepšie uzemnenie. Podľa hmotnosti sa zdá, že ide o čistú meď s prierezom 16 mm. Ich dĺžka je 3 metre. Rovnako musím pochváliť mekučku gumovú izoláciu, ktorá je použitá na vodiči. No a šteker pre napojenie k zváračke je 3550. Ďalej v balení nájdeme kliešte pre držanie obalovanej elektrody podľa výrobcu do až 300 A, ktoré sú podľa môjho názoru celkom pevné. Je tu 3 metre dlhý vodič s kvalitnou gumovou izoláciou a prierezom 16 mm. Šteker je použitý rovnako veľký 3550. V základnom balení nájdeme 150 A horák Ultra značky Kovax vo veľmi peknom žltom farebnom prevedení pre štandardné prievlaky a hubice. S klbikom pre lepšiu manipuláciu je to 4-metrová verzia a samozrejme so štandardným eurokonektorom. Taktiež v balení nájdeme 1 meter dlhú hadičku na prepojenie s plynom. Do recenzie dorazila aj novinka, zváračka kukla od Kovaxu KVX 2.0. Špecialitou je stupeň zatmavenia kazety ešte pred zapálením oblúku DIN 2.0. V balení nájdeme užívateľský manuál, jedno náhradné ochranné sklíčko kazety a batériu 2450. Dizajn a spracovanie novej zvárackej kukly je na vynikajúcej úrovni. Dizajnom je spracovaná veľmi pekne a je taktiež vyhotovená z mäkších plastov, ktoré budú odolné voči pádom a hneď sa teda nepolámu. Je trošku menších rozmerov, takže ten dym, ktorý vychádza zo zvárackých plynov, vás nemusí obchádzať až tak dobre. Je tu ale kazeta, je to trúkolorka so stupňom zatmavenia pred zapálením oblúku 2.0. Po zapálení oblúku má kazeta DIN od 4 až po DIN 12. Samozrejme sú tu režimy pre brúsenie, zváranie, ale aj rezanie plazmou. Sú tu 4 senzory pre čo najrýchlejšie zatmavenie a jeden veľký solárny panel. Je to na jednu batériu 2450, ktorá je súčasťou balenia. Je tu štvorramenný hlavový kríž, ktorý veľmi dobre sedí na hlave, a kazeta, ktorú je možné vybrať beznástrojovým systémom. Odklopením dvoch plastových prvkov sa kazeta jednoducho vysunie von a tým je možné veľmi rýchlo vymeniť aj ochranné sklíčko kazety. Kazeta je vsadená ešte jednom plastovom kryte. Následne je tu otvor pre vloženie batérie.
Ovládanie kazety je pomocou niekoľkých mikrospínačov, kde nájdeme tlačítko testu, kazety, tlačítko mód pre zmenu režimu, či už pre brúsenie, rezanie plazmou, kde je nastavenie od DIN 4 až po DIN 8, ďalej zváranie, kde je nastavenie od DIN 8 až po DIN 12, stupeň zatmavenia a taktiež možnosť nastavenia oneskorenia a senzitivity, teda citlivosti snímačov. Ďalej režim pre zváranie a ďalší nepretržite zatmavený režim pre zváranie. Stupeň zatmavenia kazety ešte pred zapálením oblúku je DIN 2. Môžete vidieť veľmi pekné a reálne podanie farieb, skreslené iba jemne do zelena, čo je výborné. Je tu síce o niečo menší priezor, iba 95x46,5, ale je to daň za DIN 2,0 pred zapálením oblúku. Dizajn a spracovanie modelu Genimic 220 vo verzii LCD je po rokoch zmenený iba minimálne. V pôvodnej verzii je to moja prvá zváračka, v ktorej som sa učil zvárať v režime MIGMAG a myslím, že sa mi to podarilo. Je to zváračka určená pre sieť 230 V do maximum 200 A pre zváranie metódou obalovanou elektrodou, či už rutilovou alebo bazickou, ale primárne je určená pre zváranie v režime MIGMAG s prídavným materiálom pre oceľ od 0,6 až do 1 mm v synergických profiloch, ktoré vám umožnia jednoduchšie nastavenie stroja. Zhora nájdeme jedno pevné madlo pre jednoduchší transport. Zváračka má na stole výbornú stabilitu. Je tu štítok o schémach zapojenia pre rôzne metódy, či už rutilovú, bazickú elektrodu, trubičkový drôt alebo režim MIGMAG. Taktiež tabuľka odporúčaných nastavení pre rôzne priemery prídavného materiálu a rôzne hrúbky zváraného materiálu. Taktiež štítok o zaťažení, kde výrobca uvádza 60 V zapaľovanie na prázdno a pri obalovanej elektróde zaťažovateľ pri nepretržitom používaní 124 A. Vzadu nájdeme tlačítko zapnutie, vypnutie, možnosť uzemnenia a sieťový kábel na 230 V, ktorého dĺžka je 280 cm. Bohužiaľ z izolácie nie je známy prierez vodiča, ale podľa štítku je to 3x2,5 mm, pretože predĺžovák sa môže pripájať iba od tejto špecifikácii. Taktiež je tu prieduch odvetrania s malým ventilátorom a trň pre vstup plynu, či už CO2, argon alebo mix. Pod krytom nájdeme možnosť uložiť cievku až D200 do 5 kg, taktiež použiť trubičkový drôt, teda zmeniť polaritu. Je tu pevný dvojkladkový kovový podávač pre podávanie prídavného materiálu od 0,6 až do 1 mm s možnosťou nastavenia prítlaku na vodiacu kladku, ktorá je osadená na pevnom kovovom ložisku. Taktiež je tu pružina pre navedenie prídavného materiálu a v základe je osadená vodiaca kladka pre materiál 0,8 a 0,6 mm. Ovládacie prvky sú z vnútornej strany chránené plastovým krytom. Z čelnej strany nájdeme inovovaný ovládací panel so 4 mikrospínačmi, jedným kóderom a LCD displejom pre zobrazenie nastavenia zváračky. Ďalej štekre pre uzemnenie a držania obalovanej elektrody, taktiež prieduch odvetrania a konektor pre MIGMAGový horák. Jej celková hmotnosť aj so sieťovým káblom je 10,35 kg a vo vnútri zatiaľ nie je osadená žiadna zváracia cievka. Po zapnutí veľmi rýchlo nabieha software pre ovládanie zváracích metód. Hlučnosť chladenia zváračky je podľa môjho názoru veľmi priateľná, iba niekde do 70 dB na vzdialenosti 1 metra. Chladenie zváračky beží nepretržite, teda kontinuálne a nevypína sa. Chladenie zváračky po vypnutí má ale dobeh do chladenia niekde okolo 10 sekúnd. Prostredie, v ktorom sa zváračka nastavuje, je veľmi jednoduché. Ovláda sa pomocou 4 mikrospínačov a jedným kóderom. Znázornené je všetko nastavenie na zváračke. Teda sú tu priame voľby, kde máme možnosť
výberu zváracej metódy aktuálne navolená synergia pre priemer prídavného materiálu 0,6 mm. Obalovaná elektróda. Tu je minimum 20 A, bohužiaľ tá nemá žiadne pokročilé nastavenia. Kóder reaguje veľmi pekne po jednotkách, svižne. S tlačením sa dá nastaviť aj dosť rýchlo, kde maximum je až 200 A a je vidieť pekne narastajúcu sa grafiku v ledkách. Opakovaným stlačením vôjdeme do Migmagového manuálneho režimu, kde manuálne nastavujeme ampére a ďalším tlačítkom sa nastavuje manuálne voltáž. Opakovaným stlačením sa dostávame do synergického profilu, kde minimum je 20 A. No a je vidieť, že sa to správa synergicky. Zváračka so zvyšujúcimi sa ampermi automaticky pridáva voltáž. Samozrejme je tu možnosť manuálneho doladenia korekcie voltáže. Zdá sa, že niekde v rozmedzi 5-6 V, čo môže byť dostačujúce. Synergia pre priemer prídavného materiálu 1 mm a dvojtakt a štvortakt pre horák. Taktiež tlačítko pre navedenie prídavného materiálu, ak sa použije nová cievka. Začíname zvárať metódou Migmag s čistým COčkom, ale aj s mäsným plynom, aj napriek tomu, že zváračka nemá prednastavené synergické profily pre zmesné plyny. No a taktiež vyskúšame aj trubičkový drôt. Ďalej pokračujem s váraním na 100 A v rôznom korekčnom nastavení, kde nulová voltáž je 19. V mínuse 2 V je to 17 a plus 2 V je to 21 V. Zváračka teda povoluje voltáž plus minus 2 V. Máme tu 3 zvary na tupo, rovnako na 100 A v synergickom profile, ale s rôznym
korekčným nastavením voltáže, kde prvý s voltážou 17 je iba nalepený, ten druhý s voltážou 19. Tu je už vidieť pekný prievar a teda zvar roztiahnutý do šírky. Ten tretí, tu je najlepší prievar, pretože je vidieť roztiahnutý zvar do šírky a zároveň môžete sledovať s voltážou 21. Tu zatiaľ nie je žiadny roztrek, čo je výborné.
Dosť veľkým prekvapením je pre mňa zváranie trubičkovým drôtom, ktorý má charakteristický roztrek, ale je vidieť, že tu v tomto prípade pri kútovom zvare je iba naozaj minimálny. Ďalej pokračujem s váraním metódou obalovanou elektródou od priemeru 2 až po 4 mm vyskúšame rutilovú, bazickú, ale aj elektródu pre nehrdzavejúcu oceľ. Elektróda o priemere 2 mm na 60 A zapálila oblúk celkom slušne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Elektróda o priemere 2,5 mm na 80 A zapálila oblúk veľmi pekne, na začiatku jemne zaporovala, ale bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Rovnako aj elektróda o priemere 3,2 mm na 130 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru.
Aj elektróda o priemere 4 mm na 200 A zapálila oblúk veľmi pekne. Bol stabilný po určitej dĺžke zvaru, následne mi to jemne vynehalo, ale následne zváralo veľmi pekne. Rovnako aj elektróda o priemere 2,5 mm pre nehrzávajúcu oceľ zapálila oblúk celkom slušne, bol stabilný po celej dĺžke zvaru, ale pri oddialení mi prilepilo elektródu. Je ale vidieť, že zvar nie je prehriatý. Ďalej pokračujem rutilovou elektródou Super Optimal, pre ktorú je potrebné zmeniť schému zapojenia opačne, a to na kliešte držania elektródy na mínusovú polaritu. Teraz vyskúšam v opakovanej frekvencii zapáliť oblúk, teda bodovať. Je vidieť, že rutilové elektródy v zváračke sedia o niečo lepšie. Je to vidieť hlavne na bodovaní, kde nemá problém v opakovanej frekvencii zapaľovať oblúk a teda veľmi jednoducho bodovať aj s elektródou, takže na domáce použitie určite odporúčam viac rutilové elektródy. Tak a máme tu záver recenzie na nový model Genimic 220 vo verzii z LCD, ktorý som odskúšal spolu v kombinácii s kuklou KVX 2.0, s ktorou sa zváralo výborne. DIN 2.0, pred zapálením oblúku vidíte do zvaru o mnoho lepšie, hlavový kríž drží na hlave aj s čiapkou, čo je určite fajn, kukla je ľahučká, výborne sa s ňou manipuluje a nepreblikuje aspoň pri elektróde a Migmagu. Neodskúšal som ju v Tigu, to si necháme na inokedy, takže zatiaľ kuklu môžem len odporučiť. No a čo sa týka zváračky, tu je to štandard. Kvalitné príslušenstvo, 4-metrová verzia horáku a samozrejme meď v kábloch, či už v kliešťach pre uzemnenie alebo elektródu 3-metrovky s meďou, takže určite fajn. No a čo sa týka samotného zvárania, tu som vyskúšal v Synergii zvárať tenký plech, tu je zváračka vyladená výborne, ide kľudne aj 0,8, takže vhodná zváračka do autodielne. No a čo sa týka nastavenia Synergie, vyskúšal som korekciu nastavenia voltáže, kde je vidieť zmenu charakteristiky zvaru a bez roztreku, čo je výborné. No a taktiež som odskúšal zvárať v COčku a so zmesnými plynmi, kde samozrejme je vidieť veľké rozdiely aj napriek tomu, že zváračka nemá žiadne synergické profily práve pre tieto zmesné plyny. Zváral som na identických nastaveniach ako pre plyn CO2 a zmesné plyny s rovnakým nastavením a je vidieť veľmi peknú zmenu charakteristiky zvaru. Takže za to zváračku určite taktiež chválim. No a čo by som jej vytkol je, že v novej verzii som očakával, že príde nastaviteľný predfuk, dofuk, nastaviteľná indukcia. Bohužiaľ to sa nestalo, možno časom. No ale zváračku môžem aj napriek tomu odporučiť, pretože je to zváračka, na ktorej som sa ja sám učil pred rokmi zvárať a posunula moje zváracie schopnosti na úplne iný level. No a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!